Deti pred kamerami. V súčasnosti nám začína školský rok a preto sme sa rozhodli venovať sa v tomto podcaste ohrozeniu dát a ochrane súkromia v školách. V posledných rokoch sme videli nárast inštalácie bezpečnostných kamier vo vzdelávacích zariadeniach na zabezpečenie prístupu za účelom predchádzania rôznym incidentom. Dnes sa pozrieme na pravidlá a preventívne opatrenia, ktoré by mali byť dodržané pri používaní kamerového systému. Kamery sú dnes v mnohých školách. Ich hlavným cieľom je chrániť majetok a bezpečnosť osôb v rámci školského prostredia. Môžu byť inštalované nielen vo vnútri budovy, ale aj vonku v exteriéri. No a aké pravidlá by mali byť dodržané pri inštalácii týchto kamier? Kamery môžu snímať vstupy a okolité priestory školských budov, počas otváracích hodín je však veľmi dôležité, aby sa neporušilo súkromie žiakov a učiteľov. Ochrana majetku a osôb by mala byť dosiahnutá prostredníctvom menej invazívnych prostriedkov. Používanie kamier by malo byť obmedzené a považované za doplnkový prostriedok k iným bezpečnostným opatreniam. Zamestnanci, ktorí majú prístup k záznamom z kamerových systémov, by mali byť riadne zaškolení a oboznámení s pravidlami prístupu k záznamom. Prístup ku kamerovému záznamu musí byť dôsledne zabezpečený, aby sa zabránilo neoprávnenému prístupu inými osobami. Ale ako dlho by sa mali tieto záznamy uchovávať? Doba uchovávania by mala byť stanovená v závislosti od stanoveného cieľa, účelu, ktorý kamery sledujú. V zásade by však nemala presahovať 1 mesiac. Toto je dostatočný časový rámec na vykonanie potrebných kontrol v prípade incidentu. V materských alebo základných školách je konečné rozhodnutie o inštalácii kamier v rukách prevádzkovateľa. CNIL, čo je Národný výbor pre informatiku a slobody, odporúča, aby prevádzkovatelia príslušných zariadení prijali dokumenty, ktoré popisujú bezpečné využívanie kamerového systému, ktoré zahŕňajú všetkých aktérov vrátane administratívy, personálu a zástupcov rodičov žiakov. CNIL označuje Commission nationale de l'informatique et des libertés vo francúzštine. Ide o francúzsku Národnú komisiu pre informačné technológie a slobody, ktorá je štátnym orgánom zodpovedným za ochranu údajov a súkromia občanov vo Francúzsku. CNIL zabezpečuje dodržiavanie pravidiel týkajúcich sa ochrany osobných údajov. V súvislosti s Európskym nariadením o ochrane údajov GDPR má CNIL dôležitú úlohu pri presadzovaní a uplatňovaní týchto pravidiel vo Francúzsku. Kto teda má oprávnenie prezerať si tieto záznamy? Záznamy kamerového systému môžu prezerať iba oprávnené osoby v rámci svojich funkcií, napríklad vedenie školského zariadenia. Títo ľudia musia mať absolvované školenie a byť dôkladne oboznámení s pravidlami sledovania videa. Je dôležité, aby prístup k týmto záznamom bol riadne zabezpečený, aby sa predišlo ich neoprávnenému prezretiu. Na záver, doba uchovávania záznamov. Táto doba by mala byť definovaná osobou zodpovednou za systém a mala by byť úzko spojená s cieľom využívania kamier. Väčšinou nepresahuje 1 mesiac, ale môže byť kratšia v závislosti od konkrétnej situácie. Ako sme už spomínali, CNIL monitoruje kamery inštalované v školách a v prípade, že systémy porušujú pravidlá a predstavujú hrozbu pre súkromie, podnikajú kroky na ich reguláciu a úpravu. Ak máte nejaké otázky alebo témy, o ktorých by ste chceli počuť viac, neváhajte nám napísať. Ďakujeme za vypočutie.